Čaute ľudia, ja vás zdravím pri tomto videu. Som veľmi rád za pozitívne reakcie z predošlého videa akvaristiky, ako som prešiel zo záhad na akvaristiku, ako zmenil content. Som veľmi rád a rozhodol som sa, že vytvorím sériu. Nechaj to plávať. Dnes vám chcem povedať, aké krmivo používam a čím chovám krevety. Predtým som používal toto. Jedná sa o nejaký granulát vlastne z riasy, spirulíny a je tam asi aj niečo živočíšne, možno nejaké slimáky a mekýši a tak ďalej. Takže toto dávam krevetám. Potom krevetám dávam samozrejme aj napríklad sparenú mrkvu alebo mierne uvarenú, alebo brokolicu mierne uvarenú, či karfiol, uhorku, šalát a tak ďalej. Teraz momentálne tu mám v akváriu od včera sparený šalát. Ako môžete vidieť, tak na tejto špajdli mám ten sparený šalát, ktorý tam je od včera, ale moc im nechutí. Asi možno som ho mal skôr uvariť, ako len tak spariť, ale je okúsaný. Je určite okúsaný, možno aj od slimákov a tak ďalej. Ktorí ešte konzumujú, ale moc im nechutí, pretože sú prekrmené. A je tam dosť riasy, čiže aj tú riasu jedia. Ale dnes vám chcem povedať, ako som si vyrobil svoje vlastné krmivo. Ktoré mám? Nemám. Svoje vlastné krmivo, ktorého bolo veľa, ale nechal som ho doma u rodičov. A je to vlastne, sú to takéto pláty. Tak sa môžete pozrieť. Sú to takéto sušené pláty. A povieme si postup, ako som to krmivo vyrábal. Na výrobu tohto krmiva budete potrebovať jedno balenie brokolice, jedno balenie špenátu, dva kusy mrkvy, kúsok hlavkového šalátu. Ak máte lemnu minor, teda žaburinku menšiu, tak ju môžete pridať. Krevety ju veľmi obľubujú a budú radi, ak si dajú aj z tejto lemny. Kúsok strúhanej uhorky a na posilnenie imunity a zdravie vašich kreviet odporúčam aj polovičku strúčika cesnaku, ale prelisovaného. Môžete pridať aj jemne uvarené krabie tyčinky. Tie kúpite v Lidli. A všetku túto zeleninu odporúčam trošku predvariť. Všetko to rozmixujte v mixéri a aby to malo pevnejšiu konzistenciu, môžete pridať trošku hladkej múky a polovicu alebo jedno vajíčko. Znova to premixujete a hodíte to na plech, na papier na pečenie, na jemné vrstvy. No mne tohto krmiva vyšlo dosť veľa, asi tak pol kila, takže mám ho strašne veľa. Čiže mám to v mrazničke zatiaľ. A v rúre to pečte 5-10 minút pri tých 180 stupňoch. Dávajte pozor, aby to nezhorelo, alebo ak sa vám dá, máte priestor pri oknách, tak to dajte len tou tenkou vrstvou na papier na pečenie, ono by to malo uschnúť, alebo na radiátor, gupiecké a tak ďalej. Potom to jednoducho len z toho papiera na pečenie zoškrabte a môžete podávať. Ak zeleninu neuvaríte, tak v tom prípade je dobré tieto kúsočky, tieto pláty dať do horúcej vody do pohára na taký 10-15 sekúnd. Oni pekne zmeknú a krevetky budú baštiť. Dobre, tak takto nejak vyzerá finálna verzia toho krmiva. Ja som tam ešte pridal aj krabie tyčinky. Troška som ich rozvaril a ako môžete vidieť, aj im to celkom chutí, no aj keď asi som dal trošku viacej múky, ako som mal a musím to namočiť do vriacej vody. Takže keď si budete robiť kávu, tak určite tam môžete dať. Ale chutná im to. Už sú tam 3,
už sa zbiehajú. A jedna malička, vidíte ju? Zlatá. Oho! Medzi sebou zápasia, to je sranda. To sledovať. Táto je strašne pekná, to je asi samica. Samica Red Sherry. Strašne pekná. Dobre, necháme to teda plávať. Majte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.